Ďakujem za slovo. Vážení občania, poviem to, čo hovorím vždy, keď mám nejaký prejav. Dobre počúvajte, ja to mám v srdci. Toto všetko, čo vidíte okolo seba, toto všetko je naša slovenská zem. Na tejto zemi budú žiť vaše deti, vaši vnúci, vaši pravnúci a vaši prapravnúci. Nech žije Slovensko! Aby som o sebe niečo bližšie povedal, narodil som sa 11.11.63, priamo tu v Prešove, takže, milí moji rodáci, som z Prešova, bývam v Košiciach aj na Gemeri a študoval som tu na pedagogickej fakulte, teraz sa tá ulica volá, žiaľ, 17. novembra, ale tu som študoval, tu som si odkrútil 5 rokov, takže som odtiaľ. Vážení občania, Slovensko zachvátila jedna choroba. Naposledy bola táto choroba v Československu ešte, to som bol maličký chlapec, ale už som to vnímal, tá choroba prišla do Československa, bolo asi pol roka to trvalo, bolo to v roku 1971 a tá choroba sa volá cholera. Cholera prešla a teraz v 2023 roku tu máme naozaj ďalšiu choleru. A tá cholera sa volá cholera imigrácie. Máme tu ľudí, ktorí sú zvýhodňovaní na úkor občanov Slovenskej republiky. Majú väčšie výhody, ako majú naše deti, ako majú naši pracujúci a ako majú naši dôchodcovia. Kto to je? Nebudem chodiť okolo horúcej kaše. V prvom rade nadštandardne podporujeme ukrajinských imigrantov. Nadštandardne. Majú viac, oni majú viac ako naši dôchodcovia. Podporuje naša krajina, naša vlast, Slovenská republika. Žiaľ, podporuje vojnu na Ukrajine. Naše zradcovské vlády nás zaťahujú do konfliktu, ale ten konflikt môže vyeskalovať do šialených rozmerov, to znamená tretia svetová vojna. A do toho nás tieto zradné vlády zaťahujú. A potom tu máme teraz najnovšiu choleru, choleru imigrantov z Afriky, z Ázie a z Blízkeho východu. Všetci sú Abdul Ahmed a narodení 1. októbra v Sýrii. Takže títo ľudia, to nie sú žiadni imigranti, chudáci, ktorí prichádzajú zo svojej krajiny hľadať útočisko. Sú to všetko mladí, vyšportovaní junci. Všetci sú mladí a 99% z nich je mužov. Kto sú to? Sú to dezertéri. Dezertéri svojich krajín, zo svojich armád. Idú, valia sa ako horda moslimských dobyvateľov do Európy. Čo sa stalo v západnej Európe? Oni ich tam púšťali, no poďte. Tá jedna žena, ja ju volám Bosorka, nebudem menovať jej meno, ich tam pozvala. Willkommen refuges. Hej, takže tak. Celé Nemecko je zamorené, nedá sa tam žiť. Vraždy, znásilnenia, šikana. A čo sa deje vo Francúzsku? No to isté, čo v Nemecku. A čo sa deje? Holandsku, Švédsku, to isté, čo Nemecku vo Francúzsku. Sú tam no-go zóny, kde ani policajt, ani kukláč nestrčí ani nos. Poviem vám príklad. Švédsko, to bola krajina snov. Keď som bol ja mladý, som rozmýšľal, tam sa krásne žije. Nezamykali sa tam domy, byty sa nezamykali, autá sa nezamykali. Mohli ste nechať auto kľudne aj tu odparkované s otvorenými dverami alebo oknami. Čo je tam teraz? Teraz je tam moslimský brloch. Moslimský brloch v mnohých mestách. Vypuklé to je napríklad Malmö. Tí, čo sa zaujímajú o fotbal, vedia, že tam bol slávny klub Malmö FF. Teraz majú tam Abdul Ahmed teroristuš. Toto tam majú. A toto hrozí aj u nás. Títo ľudia, čo prišli z Afriky, zo Sýrie, každý z nich je ochotný opásať sa výbušninou a odpaliť sa tu na prešovskom trolejbuse.
keď mu skočí v hlave. Toto tam majú, zažívajú. Pamätáte si na útoky v londýnskom metre? Všetko možné tam robili. Ale hlavne teraz sú na programe znásilnenia a prestrelky. Pretože sú vo svojej štvrti, kde dodržiavajú šariu, ale do okolitých štvrtí predávajú drogy. Švédsko má najväčší počet znásilnení na celom svete. Dokonca viacej ako v Južnej Afrike. A čo ešte Švédsko má? Najväčší počet prestreliek v Európe. Tí krásni vikingovia dopadli dobre. Prestrelky a majú dokonca najviac mŕtvych ročne v prestrelkách. Zúrivou rýchlosťou dobehujú Spojené štáty, kde to bolo na bežnom poriadku. Toto chcete, občania? Toto tu na chcete, čo je tam? Každý národ, každý človek, aj mladý človek, vidím tu mladých ľudí, si musí uvedomiť. Musím sa poučiť z toho, čo druhí urobili zle, ľudovo povedané, čo pokašľali. Čiže teraz máme tu výhodu. Vidíme, čo sa deje v západných krajinách a musíme tomu zabrániť. A ako zabrániť? Radikálnym rezom. A kto urobí taký radikálny rez? No ja z týchto strán, čo teraz čo idú do parlamentných volieb, vidím len našu stranu. My neohýbame chrbát. My sme boli proti moslimskej imigračnej vlne. Už v roku 2015 sme organizovali demonstrácie. Išli sme do Gabčíkova, tam nás zadržalo, do polnoci nás držalo Kaliňákovo gestapo, ktoré sa neskôr premenovalo na NAKA. No ale vrátilo sa im, teraz NAKA prenasleduje zase ich. Vypustili džina z fľaše a ten džin ich teraz škrtí. Samozrejme, keď takto stvorí zločineckú organizáciu, ktorá mala na našu stranu robiť najväčšie ťahy, no teraz sa im to vracia. Ako sa to dá urobiť? Zvoliť vládu, my sme toho schopní, okamžite uzavrieť hranice a prísne ich kontrolovať. Vojsko, armáda je presne na to a nie buzerovať vodičov, že nemá zapnutý pás. Buzerovali nás pri covide, nepustili nás, každý okres bol uzavretý. Jeden môj známy primátor mesta vyhlásil, že občania môžu ísť na šesť svätých. Hneď padlo na neho trestné oznámenie. Takto nás vedeli kontrolovať, buzerovať. Na hraniciach okresov. Teraz nemôžu. Teraz ich púšťajú. Už sú tu 10 tisíce a oni do volieb sú, aby tu ich bolo minimálne 50 tisíc. Jediná strana, ktorá tomu urobí radikálny rez a prietrž, je ľudová strana naše, Slovensko, Kotlebovci. A nakoniec poviem to, čo som povedal na začiatku. Toto je naša slovenská zem. Tu budete žiť vy, vaše deti, vaši právnuci. Nech žije Slovensko!